Ponožky už som oplitla a to znamená, že teraz ideme na iný projekt, pri ktorom vy pod každým videom budete rozhodovať, že aká to bude hračka. Napríklad, keď niekto napíše do komentárov, že medveď, že by chcel, že by som mu oplitla medvedia, tak ten komentár, keď bude mať najviac lajkov, napríklad 20, tak začne pliesť medvedia. Potom ja natočím video a poviem, že koľko častí treba opliesť do toho medvedia. Tak tam sa tiež bude hlasovať, že či sa začne s hlavou, s ušami a tak podobne. A potom sa bude hlasovať, že s ktorou farbou. A musím povedať, že tieto tu klopka sú strašne malé. Takže to bude, že viac farebná hračka. Takže keď chcete, že by som z tohto robila medveďa, tak alebo niečo iné, tak napíšte do komentárov a hlasujte.